Mojím dnešným hosťom je bývalý predseda strany Most Hit Béla Bugár. Vítajte v relácii Na rovinu. Dobrý deň, prajem. Pán Bugár, vy máte prax so skladaním koalícií, preto som si vás dnes pozval. Podľa vás KDH by malo ísť do takej vlády, ktorá bude so Smerom? Lebo vieme, že oni to vylučujú, vy ste sa už aj inde vyjadrili, že mali by ísť, no tak prečo? Pozrite sa, to je samozrejme ich rozhodnutie. Len ja viem, že čo môže urobiť malá strana, povedzme, aj v takejto koalícii. Však my sme mali približne tie isté percenta, ako KDH má teraz. A išli sme, samozrejme nebola iná možnosť, išli sme vtedy do koalície so Smerom a so SNS. A musím povedať, že niektoré veci bez nás by asi nefungovali. Zoberte si napríklad pred voľbami roku 2016 Fico veľmi tvrdo útočí ohľadne migrantov na Brusel a tak ďalej. A po voľbách čo? Povedal jednoznačne, že chceme patriť do jadra Európy. Potom pomohol ohľadne migrantov, teda ochrana vonkajších hraníc, vstúpil do Frontexu aj ľudsky, aj finančne. A keď si zoberiete malá strana, najmenšia, koaliční partneri tvrdili, že Mečiarove amnestie sa nedajú zrušiť. Dali sa zrušiť. Nie je to jednoduchá vec, samozrejme, ale ja hovorím, že oveľa jednoduchšie je byť v opozícii. No samozrejme, máte ten istý plat, ako keď ste v koalícii a koaličný partner. Nemáte také isté vplyvy, ale samozrejme je tam aj určitým spôsobom, poviem to tak, že morálna zodpovednosť. Že či vtedy, keď trošku sa obetujem, lebo je to obeta, určite zaútočia minimálne médiá, možno, že niektorí, povedzme, vaši voliči, že vtedy, keď je možnosť trošku teda napraviť možno, že tú cestu, čo rozmýšľajú väčší koaliční partneri, v prospech Slovenska, či neobetovať aspoň časť, povedzme, imidžu strany. Rozumiem. A rozumiem aj tomu, čo hovoríte, že v opozícii je to jednoduchšie. Možno aj Milan Majerský rozmýšľa tak, že ak by rozmýšľal nie jednorazovo, ale z dlhodobej perspektívy, tak napríklad tá opozičná možnosť pre KDH by mohla byť lepšia, alebo tak vieme, čo sa stalo vám potom, čo ste išli do tej koalície, že ste úplne vlastne vypadli z parlamentu. Ale viete, prečo sme vypadli? No povedzte mi. Kuciakova vražda. No, vtedy, keby sme vystúpili. Nie je to súčasť toho problému, pán Bugár? Lebo... Viete, čo nie? Lebo zoberte si, dá sa to krásne na prieskumach verejnej mienky. Keď sme vstúpili do vlády, lebo vtedy samozrejme médiá tvrdia, že vy ste sľubovali, že nejdete so Smerom. My sme povedali, vieme si predstaviť vládu bez Smeru. Ľudia sa takto rozhodli. Rozumiem, pán Bugár. Ale vtedy, počkajte, ale vtedy... Toto sa mi zdá ako priznať, počkajte, pretože ale... vy ste vlastne nezabránili tomu systému, ktorý Viete, čo chcem povedať a už otáčate. Nechám vás dopovedať a potom sa vás to opýtam. Prepáčte, vtedy sme, keď sme vstúpili do vlády s Ficom a z SNS, vtedy naše preferencie kresli pod 5%. Po roku pomaličky sa to vrátilo, lebo ľudia zistili, že to, prepáčte, nie je to od čerta, že dajú sa aj tam urobiť dobré veci, dokonca aj v prospech menšín. Samozrejme, keby sme vystúpili vtedy pri Kuciakovej alebo po Kuciakovej vražde, tak ja tvrdím, že ešte aj dnes sme v parlamente, ale každý robí chyby a za to musí platiť. No a veď práve vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej bol taký moment, keď sme si uvedomili, že vlastne tá vláda Smeru vlastne tu drží nejaký systém našich ľudí, sa to vtedy volalo bederovci v polícii a tak ďalej. A to sú presne veci, ktorým ste nedokázali zabrániť, aj keď ste boli v tej koalícii, lebo ste boli menšinový partner, nerozhodovali ste o ministerstve vnútra, o polícii. Nebolo by KDH potom tiež v tejto istej pozícii, že by bolo vlastne v pozícii akéhosi spolupáchateľa toho korupčného systému? Viete čo, ja viem, že niektorí veľmi radi zabúdajú, ale povedzme si, že kto vedel o tomto systéme? Povedzme roku 2016. Ak budete tvrdiť, že novinári, tak poviem veľmi jednoducho, že zavádzate, mohol by som tvrdšie slovo použiť. Lebo vedeli sme o tom, že áno, korupcia. To sme vždy riešili napríklad tak, keď sme boli predtým v troch vládach, že každá strana zodpovedá za vlastného a on musí riešiť, keď dojde k nejakej korupčnej kauze. Ale nikto vtedy ešte predtým roku 2016 nevedel, že fakticky v polícii je takýto vplyv nejakého človeka. To ani novinári nepísali.
Viete. Rozumiem, až v roku... Váš minister, alebo ex-minister, pán Gábor Gál, tiež čeli problémom, ktorý tiež tam mal vybavovať čeliaké veci. No dobre, uvidíme, lebo súdy sa rozhodnú, lebo viete, to zase musím povedať, že ja od novej vlády, a to jedno, aká tu bude vláda, v úvodzovkách jedno, očakávam, že tie skrivenia spravodlivosti trošku sa opravia. Ako funguje vo vnútri v Európskej únii alebo aj v Amerike systém kajúcníka? Viete, u nás to funguje ináč. Ako je možné, že pošlete komando na jednoduchých ľudí úvodzovka, ktorí sú samozrejme obvinení z niečoho a ešte tak, že novinári takto to natáčajú. To v živote nebolo. To zaviedla len vláda Matoviča a pokračovala Hegerová vláda. Oni to vlastne slúbili pred voľbami. Ale nie je to, že teatrálnym spôsobom to budú robiť. To je len forma. Ale oni slúbovali napríklad výhody pre kajúcnikov. To mal Olano vo volebnom programe, s ktorým získalo 25%. S tým problém nie je. V Amerike to tiež funguje tak. Ale nie len v Amerike, aj iných štátoch. Výborne. Môžete dostať 15 rokov. Dobre, dostanete 5, keď budete vypovedať. Ale tých 5 rokov odsedíte. Nie tak ako Mako ešte aj kšeftuje teraz so štátom. Prepáčte. Treba povedať, že ešte možno nejaké trestné stíhanie čakajú. To je v poriadku, ale rozumiete, že nikto z nich, tých kajusníkov, nie je vo väzbe. Sú vonku a niektorí ešte aj kšeftujú so štátom. No tak áno, pri tých šeftoch je to určite otázka, ale sa pozrieť aj na to, že dať im nejakú motiváciu, aby vôbec spolupracovali. Tá motivácia je, že nedostaneš toľko, dostaneš len jednu tretinu. To je motivácia. Rozumiem. Pán Bugár, vy ste povedali v zásade, že vy ste vtedy ešte nevedeli, že takýto systém v Smere funguje. Nie, ja, ale ani médiá o tom nepísali. No, a teraz vlastne odporúčate KDH, alebo tvrdíte, že mali by ísť do vlády, alebo teda v záujme Slovenska, aby to nebola vláda z SNS, ale z KDH. Ale veď KDH teraz už vidí, vie, že čoho bol Robert Fico schopný. Prečo by mali ísť do toho, aj keď vieme všetci už, kto je Robert Fico? No, prepáčte, ale Robert Fico sa zmenil v niektorých, dá sa povedať, častiach možno, že k horšiemu, čo sa týka napríklad, ja neviem, ukrajinsko-ruskej vojny, OK, ale nakoľko už vie, kde má dať nohu medzi dvere. Toto je dôležité. To znamená, že aj malá strana môže, hoci ktorá malá strana môže povedať, že takto nie, ale ináč. Zoberte si, vedeli sme predtým, že Fico používa napríklad Šoroša, že starší Šorošom. Áno, ale keď za nás raz to použili, tak sme povedali ešte raz a už tam nebudeme. A potom to už nepoužil nikdy. Či KDH podľa vás má možnosť napraviť Roberta Fica, cvičiť s ním, ako chcú? Nie napraviť, kontrolovať. Kontrolovať. Vláda je aj o tom, že ak máte krížovú kontrolu v jednotlivých ministerstvách, tak môžete vidieť, či ten dotyčný človek nerobí veci psie, povedzme nejaké poviem to veľmi tvrdšie, svinstva, ktoré by nemá robiť. Áno, môžete kontrolovať. Ale viete, kto zaručí, že hociaký nový nebude robiť, povedzme, z nevedomosti nejaké prešlapy také, že nakoniec sa vysvitne, že to je ešte väčšia korupcia. Ak nie je korupciou to, čo Matovič urobil s tými špáratkami, viete, tak potom už nič. A pritom bojoval proti korupcii. Nebolo by to len jednorazová vec pre KDH, keby vstúpili do také vlády, nedoplatili by na to rovnako ako vy? Neriešme KDH, lebo to je môj názor, čo by som ja urobil. Oni sa musia rozhodnúť, čo urobiť. Lebo nie je to jednoduchá vec, samozrejme. A určitým spôsobom je to aj obeta. Ale to je ich vec. Či to takto chápu, alebo povedia, že pre nás je lepšie ako pre stranu, nie pre Slovensko. Pre stranu je lepšie byť v opozícii. To je ich rozhodnutie. Čiže toto je naozaj otázka, že či oni uprednostnia Slovensko alebo stranu? Ja si myslím, že áno. Čiže vláda, v ktorej by bolo KDH, podľa vás by bola lepšia pre Slovensko? No pokiaľ vznikne vláda Smer, Hlas a niekto, tak ja si myslím, že potom je to lepšia možnosť. Skúste povedať dvomi vetami, že prečo? Už som minimálne 10 minút hovorím o tom, že čo sme mohli my ako malá strana urobiť, čo môže urobiť napríklad KDH, keď pichne svoju nohu, povedzme, medzi dvere. No, brzdiť Roberta Fica, tomu rozumiem. No. Ešte niečo môžu, ja neviem, niečo dobré urobiť, okrem toho, že budú teda brzdiť akože, Roberta Fica. Akože, keď ste vo vládne, môžete robiť dobré veci. Nie jedno, aké ministerstvo dostanete. Kto bude mať spravodlivosť napríklad. O vnútri už aj nehovorím, ale kto bude mať spravodlivosť. A mohol by som pokračovať ďalej. Ak tomu človek, ktorý, povedzme, prvýkrát volil, nerozumie, OK, ale väčšina ľudí už rozumie, že ak ste vo vláde, môžete robiť krásne veci
Áno, niekedy môžete robiť aj zle a potom na to doplatíte. Zastavme sa teda pri Petrovi Pellegrinim, ktorý zjavne má teraz viac na výber ešte ako KDH, pretože ten môže rozhodnúť o tom, že ktorá vládna koalícia vôbec vznikne. Vy si vôbec viete predstaviť, že by tá štvorkoalícia dokázala Petrovi Pellegrinimu ponúknuť viac ako Robert Fico? Tak pozrite sa, samozrejme, pán Pellegrini teraz chce vyťažiť najviac. Tomu je, rozumiem. Kedysi ešte sa mi zdá, že pán Kolár hovorí, že bude drahou nevestou. Ja si myslím, že v tomto prípade Hlas bude ešte drahšou, lebo môžeš sa rozhodnúť tam, alebo nám len z hľadiska, poviem to tak, že skúsenosti, určite kompatnejšia alebo kompatibilnejšia je spolupráca so Smerom ako s neznámou PSK-ou. To si myslím ja. A ešte k tomu tam štvorkoalícia musí vzniknúť, tu môže vzniknúť trojkoalícia. Ale je to ich rozhodnutie, musia zvážiť, lebo viete, má to pre nich aj nebezpečenstvo, keď idú do vlády, povedzme, Ficovej, tak musia vedieť, že Fico a jeho ľudia sú dosť aktívni v politike. To znamená, že ak len oni budú dávať na stôl, povedzme, rôzne témy, tak pomaličky zoberú aj nejaké hlasy od Hlasu. Ak Hlas a poslanci Hlasu a povedzme aj členovia Hlasu, ktorí budú vo vláde, budú aktívni, tak sa im to nepodarí. Ale to isté platí aj na druhej strane. Je to o tom, že či Petrovi Pellegrinimu ide o stranu aj budúcnosť, alebo nejaký biznis, pretože to nie je biznis. Si, že môže mu Robert Fico ponúknuť treba za lukratívnejšie ministerstva, napríklad opravy alebo nejaké eurofondy. Uvidíme to. To nie je biznis. Tuto? To nie je biznis. Preňho, ja si myslím, že to je práve tá dôležitá vec, že na jednej strane môže obetovať v úvodzovkách ten pokoj, lebo ak ide so Smerom, tak minimálne čas médií bude ho bombardovať, bude stále hľadať, či budú na ňo strieľať. Ak by išiel späť, samozrejme toto odpadne. Zase na druhej strane... Neodpadne, médiá kontrolujú asi každú vládu. Igor Matovič si myslel, že... Nie, kontrola nie je problém. To už sme sa bavili aj tu, že kontrola nie je problém. Problém je, keď politik robí, teda politik, médiá robia politiku. Média musia kontrolovať politikov a musia aj kritizovať, ale nemôžu robiť politiku. Ja som to aj včera hovoril, poviem to aj tu. Napríklad pán Šimečka, starší, teda jeho otec, zo SME odchádzal tak, povedal, že jeden z dôvodov, prečo odchádza, je aj to, že novinári si myslia, že majú pravdu, teda nehľadajú pravdu, ale si myslia, že ju majú. A toto je zle. To znamená, že to, že kontrolujú, ja si myslím, on že to tak musí byť. V nejakom inom rozhovore o dosť neskôr. Ja čo mám informácie, že pán Šimečka odchádzal z Osme, pretože niektorí jeho ľudia ako novinári chceli podporovať vlastne Mikuláša Dzurindu a jeho vládu a jeho politiky. Však to súvisí s tým. Pán Šimečka to nechcel. Nie, to súvisí s tým. Nemôžete vy však, prepášte, mohol by som vyťahnuť, nie sú tu, povedzme iné médiá, mainstreamové médiá, ktoré jednoznačne len preto, lebo Fico, lebo nemáme rád, povedzme, túto stranu, tak budeme podporovať iné strany. Ako vznikali niektoré strany? Áno. Ako vznikala, povedzme, sieť, nová väčšina a tak ďalej a tak ďalej. Však máme skúsenosti. Preto hovorím, že médiá sú, dá sa povedať, určitou veľmocou, strážia demokraciu, ale do politiky, keď tu chcú vstúpiť, tak to už je nebezpečná vec. Tomu rozumiem, minimálne za nás, za aktuality. My nemáme ambíciu naozaj vstupovať do nejaké politickej súťaže. Ale môžem sa vás opýtať aspoň tak, čo nás čaká, keď príde Robert Fico k moci? Vy ho poznáte, vy ste s ním vládli, poznáte tie jeho výroky. Ja tiež som teda veľakrát sedel tam, keď on vykrikoval o protislovenských prostitútkach, idiotoch, hienách a tak ďalej, robila horšie veci. Čo čaká médiá, keď bude Robert Fico opäť určovať politiku na Slovensku? Dokonca som dostal nejakú otázku pred voľbami, sa mi zdá, že či nás čaká urbanizácia. To znamená, či Fico vstúpi na tú cestu pána Orbána. Lebo viete, že Orbán fakticky má v rukách okrem pár takých výnimek všetky médiá. Ja si myslím, že toho sa obávať netreba. U nás na Slovensku sú dosť silné médiá a dosť nezávislé, minimálne od vlády a od vládnych politikov. A to je jedno, aká je vláda, však Matovič to mohol vyskúšať.
Takže toto určite, toho by som sa nebál. Dokonca by som sa nebál, aj to som povedal pred voľbami, že nás dostane z EÚ a z NATO. Určite nie. Áno, to aj hovorí to, Robert Fico, že tam zostaneme pri tých médiách, lebo napríklad pri RTVS sa o tom dá diskutovať, vy ste to zažili, aj ja som to zažil, že tiež vlastne prišla vláda, kde bol Robert Fico, Andrej Danko a vy. Pamätáte si asi ten zápas, že vy ste to povedali, teraz vás budem voľne parafrázovať, že kvôli pánovi Mikovi nepovalíte vládu. No a tak ste vlastne podporili v hlasovaní pána Rezníka, ktorý bol nominant Andreja Danka. A ne, poznáte, čo bolo predtým. Došlo k ovládnutiu RTVS politickému do značnej miery. A kto za to môže? No, tí, ktorí za to hlasovali, čiže aj vy, pán Kuchár. Nie. Preto hovorím, že Saska je veľmi zlý politický subjekt. To, že zvalil dve vlády, to je jedna vec. My sme boli dohodnutí, že budeme podporať už nevieme ktorého kandidáta, s tým, že aj Saska povedala, že dobre podporia. Tesne pred hlasovaním, to viem, lebo ma novinári chytili, že Saska zmenila svoj názor, budú podporovať len pána Mika, sa mi zdá, alebo koho. Tak sme povedali, ak oni takýmto spôsobom zmenili stanovisko, tak ja dávam voľnú ruku našim poslancom. Tak toto bolo. A niektorí určite hlasovali za. Rozumiem. No ale výsledok bol, a akcia, na to sa reakcia. Chcem opýtať, a teraz vy ste premostili na Sasku, ale výsledok bol, že vlastne vaša koalícia, ktoré vy ste boli členom, o ktorej ste tu hovorili, že mohli ste niektoré veci brzdiť, a tak nezabrzdila vlastne politické ovládnutie verejnoprávnej televízie. Môže sa stať to isté aj tu a teraz, že Robert Fico s Andrejom Dankom a Petrom Pellegrinim budú chcieť si tam dosadiť svojho spriateľného človeka? Prepášte, ale... Tak si pozrieme, čo urobila vláda Matoviča Hegera. Zrušili koncesie, to znamená, že vyslovene RTVS fakticky závisí od toho, koľko peňazí dostanú z rozpočtu. To percenta je možné zmeniť. To nie je problém. Čiže teraz to závisí na Robertovi Ficovi, takže... No ale kto to zapríčinil? Ešte raz, kto to zapričinil? To takisto. Ja nevyvraciam, no, či to ale takisto si zoberte napríklad jednoduchú vec. Ja sa vás pýtam, či to teraz hrozí, že Robert Fico s Andrejom Dankom ovládnu opäť verejnoprávne médiá takým to vám spôsobom, že budú hovoriť to, čo, tak, ako to vyzerá v Maďarsku, len to, čo vláda chce. Ešte raz, v Maďarsku to vyzerá ináč, tak to asi nepoznáte. Tam všetky médiá, to znamená aj Jojku, aj Markízu, aj súkromne, ja sa všetko, pýtam na verejnoprávne. Všetko majú v rukách Orbánovci. Ale viete, to je to isté, že naša pani ministerka Žitňanská sa sťažovala, že ja nemôžem odvolať ani šéfa, sekčných šéfov, ktorých tam kedysi dali Ficovci. Títo, to znamená Matovič a Heger, zmenili tak zákon, že teraz s rehotom ešte aj vrátnika môžete odvolať. Kto za to môže, ak to urobí napríklad nová vláda? No tí, ktorí prijali takýto zákon. Týmto umožnili, a samozrejme to rozhodnutie je na novej vláde. Určite, na to ale keď im to umožnili... Že či máme očakávať od týchto politikov ako Robert Fico, Andrej Danko a aj Peter Pellegrini, veď aj toho poznáte, že pôjdu jednoducho tvrdo po krku všetkým svojim oponentom, kritikom. Veď Robert Fico to aj v nejakom rozhovore pre nejaké dezinformačné médium povedal, že dostanú po papuli všetci, čo budú robiť zle Smeru. Toto máme od neho čakať? Tak viete, pred voľbami vždy každý používa tvrdší slovník po voľbách. Musí si, dá sa povedať, musí mať ten pocit zodpovednosti. Určite nezabudňa na niektoré veci, to áno, ale hovorím ešte raz, médiá možno, že RTVS je ako výnimka, ale médiá sú na Slovensku dosť silné, takže nemôže ich ovládnuť žiadna politická strana. Poďme ešte k tej alternatíve z SNS. Vieme, že SNS sa dostali poslanci, alebo teda noví poslanci SNS väčšinou nie sú z SNS, boli len na kandidátke. Dá sa podľa vás dohodnúť s takýmito ľuďmi, s takouto politickou stranou? Sa sformuje, síce vy to hovoríte, že trojkoalícia, ale v skutočnosti v tej SNS sú ďalšie minimálne dve strany. Čiže nie je to reálne trojkoalícia, ale je to možno až nejaká päťkoalícia, kde by sa museli osobitne dohodnúť s Tarabom, s Huliakom a tak ďalej. Čiže je to reálne trojkoalícia? Pýtali ste sa Matoviča, povedzme, v roku 2020, že dá sa dohodnúť s tými, ktorých akože nezávislé osobnosti zobral na kandidátku? To bolo ešte horšie. Áno, a vidíme, ste mali skúsenosti, odišli. Už ste mali skúsenosti z predchádzajúceho volebného obdobia, keď jedna tretina jeho poslancov fakticky odišla z poslaneckého klubu.
Viete, neviem povedať. Ja nepoznám týchto ľudí, ktorí sa dostali vyslovene meno po mene. Stave Kufovci, no, ktorí prešli od Matoviča cez SNS do SNS. Viete, ale nepoznám, ako sa zatvária vtedy, keď vznikne taká alebo onaká vláda. Jedno je isté. Ak SNS sa dostane do vlády, tak predpokladám, že bude mať aj nejaké miesta, povedzme, na ministerstvách, štátnych tajomníkov. Niektorí určite tam môžu odísť, povedzme, z týchto poslancov a tým pádom nastupujú práve, že podpredsedovia SNS, ktorí sú pod čiarou. Nie sú toto práve tie najdrahšie nevesty, nejaký pán Taraba, ktorý si môže určiť, že povedzme, chcem Slovenskú informačnú službu za to, aby som podporoval túto vládu celé 4 roky. To, aspoň teda za nás to takto nefungovalo, že by poslanec povedal, chcem toto, lebo to predpokladám, že nie. A predpokladám, že ani Andrej Danko by to nepripustil, aby mu diktovali poslanci. Je on v takej pozícii, kedy môže pripúšťať a nepripúšťať? Nie je podľa mňa áno. Roberta Fica výhodnejšie rokovať napríklad priamo s Tarabom ako s Dankom, keď ten ovláda 4 poslancov, Danko je menej? Určite, že nie. Prečo? No, hovorím vám, že v tom momente, keď bude rokovať, povedzme, vynechá SNS a bude rokovať s Tarabom, neviem s kým, a im slúbi niečo, tak okamžite nastupujú pod čiarou poslanci SNS. Podpredsedovia SNS. A bude to výhodné pre ňo, keď stratí ďalších poslancov? To asi nie. To znamená, že toho sa ja neobávam. Predpokladám, že Andrej Danko dopredu vedel, že koho zoberie na kandidátku. Títo ľudia, viete, predsa dostali nejaké hlasy, takže nedá sa povedať, že drahé nevesty. Oni pomohli k tomu, aby SNS sa dostalo do parlamentu. Samozrejme, sú tam aj ľudia, ktorí minimálne dezinformácie majú dennodenne, dá sa povedať, na svojom jazyku. OK. Tých treba riešiť. Ako ich treba riešiť? Lebo to sú ľudia, ktorí budú určovať tú koalíciu. Prepáčte, ale pán redaktor, dúfam, že odo mňa, od dôchodcu, ktorý síce bol 30 rokov v politike, nechcete, aby som povedal recept, že čo, ako robiť a ako riešiť. To nechajme na nich. Ja by som vedel. Ja som si vás pozval, viete, práve preto, že vy by ste vedeli, ako, lebo ste tam tak dlho boli, tak čo sa dá spraviť s niekým, kto je napríklad, povedzme, že hrubý konšpirátor, dezinformátor, keď mu dáte moc, tak vlastne bude tú moc využívať presne tým spôsobom, akým pracuje s informáciami. Sú aj iné miesta, kde takúto moc nebude môcť používať. Že by ste im dali funkcie, ktoré nemajú veľa moci. Napríklad. Rozumiem. Ale hovorím ešte raz, toto nie je moja úloha. Čiže by ste vlastne boli za to, aby si oni ich nejakým spôsobom kúpili, aby Robert Fico si kúpil týchto ľudí nejakou formou funkcií? Viete čo, musím vám povedať, že ak používate, že kúpili. Viete, kto kupoval ľudí? No tak môžeme sa... Nie, môžeme ešte sa... Ešte aj pri Dzurindovi samozrejme bolo také podozrenie. Áno, podozrenie bolo u Matoviča, je to jednoznačné. Zoberte si napríklad aj teraz to video, čo sa šíri, že ako rozdávali, povedzme, medzi Rómami čučo a nejaké keksíky, čokoláde a tak ďalej. Toto je vyslovene kupovanie hlasov. Ale nie. Tu už ste premostili z kupovania poslancov. Však dobre, ale preto vám hovorím, že vy používate slovo kupovanie, ja to nepoužívam. Veci? Rozumiem. Dobre, tak ale je rozdiel medzi kupovaním voličov, aj keby sa to stalo, a kupovaním poslancov. Áno, ale čo to je kupovanie poslanca? Viete, ja keď to počujem od novinára, vždy ma napadne, že povedzte, že čo to je kupovanie, že ten poslanec dostane blbnem, ja neviem, milión eur. Ja vám to poviem, veď v Českej republike kvôli tomu bola najväčšia kauza Nečasovej vlády. Že aj Maďarsku. Dostávali politické trafiky v rámci nejakého obchodu, aby niečo dosiahli politicky, a povedzte mi, funkcie. Povedzte mi, že v minulosti, kde u nás sa stal taký prípad, že niekto by dostal nejakú trafiku? Mám na mysli konkrétne, povedzme, nejaké za to, že bude hlasovať s vládnou koalíciou. Lebo boli podozrenia, ani jedno podozrenie sa zatiaľ... Tak často sa o takých veciach nedozvieme. No však dobre, ale to potom nehovoríme o tom, že to je kupovanie, lebo ja nemám také skúsenosti, že by niekto prišiel, že budem za to hlasovať, ale potrebujem toto a toto. To tak nebolo. Aspoň teda za nás nie. Za vás, vy ste teda vládli aj s Andrejom Dankom. Ja si pamätám, raz, keď sa končila tá vaša vláda, vy ste mali taký vianočný večerok strany Most Hit aj pre novinárov, preto som tam bol. Ste tam povedali takú zaujímavú vec, že ako teda prebiehali tie koaličné rady napríklad s Ficom a s Dankom, že oni sa tam teda rozprávali o frajerkách väčšinou a že to ale nemalo vždy úplne úroveň. Nie, koaličné rokovania boli koaličnými rokovaniami. Ak sme sa veľmi rýchlo dohodli,
to je jedno, že o čom, ak sme sa dohodli, tak potom, keď sme ešte mali čas, tak sme si sadli trošku a ešte debatovali. Ale koaličné rokovania boli koaličným rokovaním. Áno, chcem sa opýtať na vlastne koaličné rady a to praktické vládnutie už počas toho. Vnútorné veci ja nevyťahujem. Počas toho vládnutia. Dá sa vládnuť s Andrejom Dankom? Vládli sme s Andrejom Dankom. Tak vládli ako to dopadlo zase? No, prepáčte, ale ako to dopadlo? Keby nebolo tej Kuciakovej vraždy, keby neboli tie veci, ktoré potom vyplávali na povrch, tak dovládneme normálne aj s Ficom. Tak sme dovládli s Pellegrinim, ale sme dovládli, takže sa dá. No a nie, alebo takto. Ako to dopadlo, tam môžeme samozrejme prísť do toho, že vlastne Smer zožral tých voličov, alebo zobral voličov aj vám, aj Dankovi, alebo vaši odišli niekam inám. Čiže toto je dilema, ktoré čelí teraz aj Peter Pellegrini. Či Smer pohltí vlastne ich voličov v prípade KDH, tam je tá analogia s vami, či vlastne tá vláda so Smerom odradí tých voličov. Je to tak, že naozaj tie strany čelia nevyhnutnosti skazy, keď idú do vlády so Smerom? To je každá vláda. Pozrite sa, však neboli sme vo vláde so Smerom, boli sme, povedzme, v Radičovej vláde. A to, že Matovič a Sulík položili tú vládu, nám to ubrížilo minimálne o 1-1,5%. A pritom sme neboli na vine. Ale ľudia to tak chápali, že dali sme vám dôveru, aby ste, dá sa povedať, zneužili našu dôveru. A to nie je pravda, že Fico zobral našich voličov. V prieskume po voľbách sa zistilo, že 23% voličov maďarskej národnosti volilo práve Matoviča, lebo Matovič slúbil, že samozrejme vytvorí úvodzovka hraje, že to bude najlepšia vláda. A teraz, prepáčte za výraz, ale dostali za uši, lebo zistili, že práve naopak. Čiže Peter Pellegrini by stratil aj v prípade, keby šiel aj do tej ďalšej koalície, inej, tej s PS-kom, SAS. To záleží, preto som vám hovoril na začiatku, že to záleží od neho a od jeho ľudí, akí budú aktívni, ako budú dávať tie konkrétne témy na stôl, ako budú držať, dá sa povedať, tie témy, že to sú ich témy a vedeli to aj vyriešiť. Ak budú aktívni, nie je dôvod, prečo by stratili. Čiže aj keby... Alebo tak, skúsme sa pozrieť na tú politickú realitu. Vy ste to už pomenovali na začiatku tohto rozhovoru, že smeráci sú tí aktívnejší často. Keby bol Peter Pellegrini vo vláde vlastne s Richardom Sulíkom a tými menej skúsenými stranami, lebo PSK je vlastne nová strana, KDH je strana, v ktorej sa tí ľudia kompletne vymenili a sú vlastne viac menej nováčikovia, snáď okrem Františka Mikloška. Tak... V ktorej tej vláde má väčšiu šancu zažiariť Peter Pellegrini? To nie je o tom, že viete, v ktorej vláde bude on najskúsenejší. Ale ktorej vláde viete, dá sa povedať, presadiť najviac z vlastného programu, čo ste sľubovali, teda voličom, to je jedna vec. Druhá vec, ktorá vláda bude pevná, stabilná, ktorá vláda nebude mať stále, povedzme, kvôli rôznym hodnotovo, eticky hodnotovo dôležitým témam nejaké nešvária a hádky. To je dôležité, lebo vidíte, aj táto vláda, ktorá tu bola, síce boli dve, Matovičová a Hegerová, fakticky v kuse sa hádali. Bol nejaký problém, namiesto toho, však aj my sme mali problémy. My sme sa dohodli vo vnútri, nebolo to jednoduché, to sa môžete opýtať aj Fica, môžete sa opýtať aj Danka. Vedie vám povedať, že ja stále hovorím, že kompromisy áno, ale zatlačiť do kúta sa nenechám. Ale potom sme vyšli s výsledkom von. Kto vedel o tom, že sme sa pohádali napríklad kvôli, prepáčte, maličkosti, dvojjazyčné tabule, povedzme, na Južnom Slovensku alebo aj na severe. A pritom sme mali tri koaličné rady len na túto tému. Len výsledok ste videli. Toto je dôležité a toto tí noví Matovičovci a tak ďalej nepochopili. Takisto je dôležité pre každú stranu, že ak už idem do koalície, na jednej strane môj program musí byť tam viditeľný, na druhej strane musím ľuďom stále dávať riešenia a nie hádky. Keď hovoríte toto, tak tam samozrejme mi napadá Richard Sulík, o ktorom ste už povedali, teda rozbil aj s Matovičom jednu vládu, videli sme vlastne aj v tej ďalšej.
Vy by ste išli ešte do vlády s Richardom Sulíkom a teda tým premostujem na to, že keď si má Peter Pellegrini vybrať medzi Robertom Ficom a tou druhou skupinou, tak v druhej skupine je Richard Sulík, ktorý je napríklad neúplne kompatibilný a ideologicky s programom Hlasu. Hovorí o menšom štáte Saska a Peter Pellegrini hovorí o silnom štáte, tak môže byť toto ten rozhodujúci faktor, že v tej druhej koalícii by bol Sulík a ten je odstrašujúci faktor? Aj toto môže zavážiť, samozrejme, lebo u pána Sulíka nikdy nemôžete počítať s tým, čo urobí. To je jedna vec. Druhá vec, áno, aj tie programy, ale viete, tie programy, keď si to tak zoberete, napríklad aj KDA povedalo, že SPS ide do vlády len vtedy, keď tie najdôležitejšie body akože odloží mimo. No tak to isté platí aj na KDA, tým pádom tieto dve strany, prepáčte za výraz, ale sú nezlučiteľné z hľadiska programu. Alebo každá z týchto dvoch strán tie najdôležitejšie práve etické veci v úvodzovkách vynechá z programu. No ale potom samozrejme musí čeliť k tomu, že voliči sa budú pýtať, že s týmto sa robili kampaň a teraz čo. No ale dá sa to podľa vás, lebo vy ste už naznačovali, že boli také už aj vo vašich koalíciách spory. Lebo ja keď som si teda pozeral tie programy KDH a PS, tak veľa vecí tam je podobných. Ja neviem, ano. Konsolidácia a teraz nejaké reformy a školstvo a zdravotníctvo. Pán reaktor, viete, mne sa to zdá subjektívne ako dôležitejšie veci. Súhlasím s vami, to som tam povedať. Je napísané, viete, že či osoby sú tehotné alebo ženy, veď to je na papieri pár slov, nie? No ale viete, to je ten problém. Ja som to hovoril aj pred voľbami, teraz ste to povedali aj vy. Sú dôležitejšie veci. My musíme riešiť zadlženosť Slovenska, sociálne problémy, ekonomické problémy. Musíme riešiť napríklad problémy v zdravotníctve. Však vidíte, ako to v úvodzovkách nefunguje. A namiesto toho tieto strany kampaňovali s etickými vecami. Jedni chcú, ja neviem, problémy LGBTI komunity riešiť, marihuánu, druhý zakázať interrupcie, neviem čo všetko. Tak sa nikdy nedohodnete. To je ten problém, že dôležité veci, ja som stále hovoril, že ja som očakával práve napríklad od PS, čo sme vedeli, že budú veľmi vysoko, že bude ukazovať na to, ako vyrieši ten marazmus, čo tu zanechali bývalé vlády, či Matoviča alebo Hegera. Namiesto toho sme počuli hlavne o nejakých etických otázkach alebo etických riešeniach. Otázka je, či sme to nepočúvali práve preto, že do toho tí konzervatívci viac bušili. A akcia a reakcia, áno, je to tak. Určili tú tému, ako keby, že vytvárali z toho strašiaka, vybrali si z toho programu ale nemôžete určiť naozaj tému, tehotné osoby a bušili do toho. Ale nemôžete určiť tému, ak tú tému tá druhá strana nenastolí, viete. Ak druhá strana by hovorila, áno, máme aj toto v programe, ale pre nás sú toto, toto a toto najdôležitejšie veci. To som nikdy nepočul od PS. Myslíte si, že sa to môže stať teraz, keď sa pán Šimečka pokúša spraviť tú koalíciu, že si povedia, že naozaj dobre dohodníme sa s KDH, tak vypustíme toto a toto. Alebo to vnímate ako veľmi nepravdepodobné? Môžu to urobiť, len potom sklamú svojich voličov. Takže keď uzavrieme tento rozhovor s pravdepodobnosťami toho, čo sa asi stane, ako odhadujete tú pravdepodobnosť, že vznikne vláda Smeru na jednej strane alebo tá alternatívna? Viete, aj z hľadiska skúsenosti, možno, že sa mýlim, ale podľa mňa oveľa menšia šanca je vznik vlády z PS ako s Ficom. Jednou vetou dôvod? No dôvod, to som hovoril asi pred 20 minútami, že spolupracovali aj Smer, aj Hlas už v jednej vláde, dokonca aj z SNS. To znamená, že skúsenosť. Skúsenosť a plus ešte každý vie, že čo môže, ináč toto je nebezpečné, čo môže očakávať toho druhého. Vie, kde ho chytiť. Rozumiem. Ďakujem vám za rozhovor. Nemáte za čo.